A teraz poviem niečo, čo teda som ešte nikdy nepovedala, pretože Richard ma o to poprosil, ale keďže mi takto zavaril, že tým, že odišiel, tak bude sa s tým musieť zmieriť, nech si s tým robí, čo chce. Keď vypukla vojna na Ukrajine, ja som spala doma s manželom v posteli, ja si pamätám ten pocit, keď som ležala v tej posteli, ráno som sa zobudil, bolo mi teplúčko, bola vtedy zima a mne bola doma teplúčka, hovorím si do keľu, že my sme robili kampaň, kde sme varili, máme dole v liberálnom dome celú kuchyňu, tú polnú, tie zohrievače, máme auto, že mali by sme tam fakt ísť pomáhať, tam stoja matky s deťmi na hraniciach a teraz je jedno, kto by to bol, že či taký alebo onaký, ale proste to sú ľudia a iné je politika, že tak ja tam chcem ísť. Tak som napísala Richardovi Sulíkovi, vtedy predsedovi, že ja proste musím ísť na tie hranice pomáhať, aj som išla. Napísala som na členskú základňu, kto ide so mnou, viete, kto sa pridal z tých moralizátorov dnešných? Nula, nikto. Ale prišiel Richard Sulík a dal mi peniaze svoje vlastné na to, aby som im nakúpila teplé jedlo, aby som im nakúpila croissanty, vybavoval mi tam elektrínu pre nich, aby sme ich mohli zohrievať. Teraz Richard Sulík nechce, aby som takéto veci hovorila preto, lebo on neznáša to pokrytectvo, že robíte niečo pre nejakú medializáciu. Preto to nikto nevie. Ale celú tú dobu toto robil. Pomáhal mi, on mal ako minister hospodárstva na starosť Sliač, kúpele, myslím, že Sliač to je, dúfam, že dobre hovorím, proste štát má kúpele, ktoré mal Richard Sulík na starosti. Tam sme ubytovávali tie Ukrajinky s tými deťmi, hľadali sme im robotu. Pamätám si príbeh dievčatka, ktorá oslavovala 10. narodeniny, keď prešla cez tie hranice zmrznuté, pýtala sa mami, kde má otca, tak sme volali, že mala má národky, tak im tam pripravovali, keď došli do toho Sliaču, tak malej pripravovali tortu. Aj toto je Richard Sulík a vedia to moji kolegovia to vedia, že aj toto je Richard Sulík a preto ja považujem za vrcholne nekorektné sa tváriť, že on je teraz nejaký rusofil, pretože povedal objektívny fakt, že Rusko, Putin nebude chcieť vrátiť Krym. A tiež povedal, že by si to želal inak. Ja by som si to tiež želala inak, ale asi to tak není.